A práve Miroslav Šatan pri našom mikrofóne vo svojej kariére už prekonal viacero rekordov, teraz tento gól bol 82. v reprezentácii. Vieš, čo to znamená? No, počul som o tom v správach pred zápasom, takže samozrejme som rád, že tie moje účasti a tie moje zápasy za Slovensko boli nejak okrenené aj tými gólmi a že takého hráča, ako bol v histórii pán Golonka, že sa mi podarilo teda vyrovnať tým gólom. Áno, Miroslav Šatan dosiahol 82. gól v reprezentácii. Jozef Golonka ako Slovák v národnom drese Československa takisto 82 gólov. Miro Šatan ho dorovnal. Predsa bola to ťažká strela po tej nahrávke Juraja Mikuša? Nie, to bola perfektná nahrávka presne do miesta, kde to potrebujem, takže ten brankár v podstate mám veľmi malú šancu takú strelu zastaviť, ale to platí to, že tá nahrávka je skoro gól, lebo tá nahrávka naozaj bola úplne milimetrová. Zažil si viacero tímov, ktoré sa tvorili pred majstrovstvami sveta. Ako by si zatiaľ hodnotil tento počas toho prvého týždňa? Tak si myslím, že ešte zavčasu na nejaké hodnotenie, ale z tých 5 tretín, ktoré sme zatiaľ odohrali, vidno, že máme rýchlejšie nohy, sme mladší, viacej korčulujeme. Dneska myslím, že Rusi s tým majú trochu problémy, sú prekvapení z toho. V tom prvom zápase sme sa ešte hľadali, nevyužili sme presilovky, dnes už aj to tam padlo, takže keď to budeme postupne takto zlepšovať, tak si myslím, že to mužstvo môže nájsť určitý herný prejav, ktorý by mohlo byť aj úspešné. Miro, ďakujem za rozhovor. Ďakujem.